Takže vítam ťa pri sledovaní ďalšieho videa. V dnešnom videu by som chcel s vami prebrať tému rýchle versus pomalé chudnutie. Ktoré je lepšie, ktoré má aký vplyv na to, vlastne koľko tuku budeme zhadzovať, kedy by som ktoré odporúčil a na základe potom týchto faktorov si ty osobne budeš vedieť vybrať, či sa rozhodnúť pre tú rýchlejšiu cestu alebo pomalšiu cestu. Čiže ak sa ti takéto informatívne videá páčia, určite nezabudni dať like, odoberaj náš kanál. Poďme rovno na to. Takže keď sa niekto rozhodne chudnúť, bereme to tak, že teda už vieš, že kalorický deficit je voľačo, čo v tej strave bude musieť byť vytvorené. Čiže musíš proste spalovať viac energie, ak do seba prijímaš. To je bodka. Či sa rozhodneš dietou ketogénnou, low-carbovou, ifimko, vyvážené tie makronutrienty počas dňa, prerušovaný pozem, je to úplne jedno. Všetky tie diety fungujú na jednom princípe a ten princíp je kalorický deficit. Čiže tu si vyber spôsob stravovania, ktorý tebe osobne bude vyhovovať, budeš ho vedieť dlhodobo udržať a tým pádom dosiahneš najlepší výsledok. Keď už máš vybraté, akým štýlom sa budeš stravovať, je dôležité si vedieť stanoviť, ako rýchlo chceš tú svoju nejakú požadovanú váhu dosiahnuť. A tu sa tým pádom môžeš rozhodnúť, či pôjdeš čo najrychlejšie chudnúť, alebo budeš chudnúť radšej pomalšie. A každé to tempo chudnutia by som odporúčil inak individuálne každému človeku. Chudnúť rýchlo, to je asi čo chce každý. Proste zhodiť čo najviac tuku za čo najkračšiu dobu, nech sa nemusím tou dietou trápiť a môžem hneď, jak zhodím nadbytočné kila, sa vrátiť do bežných kolají, aké boli. Jesť čo chcem, možno menej cvičiť a užívať si zase proste strávu, jak niekedy predtým. Toto je hlavný benefit, čo za tým ľudia vidia, lenže nevidia ten hlavný negatívny vplyv a to je to, že takýto štýl chudnutia není nejak dlhodobo udržateľný. Pokiaľ ty to bereš fakt len ako nejaký trest a chceš čo najrychlejšie zhodiť kila a ako náhle odbije na váhe to číslo, ktoré tam chceš vidieť a na všetko sa vyprdneš, tak je to jednoduchá cesta k tomu, ako za nejaký mesiac, dva, pol roka, to je jedno, ale vrátiš sa naspäť, kde si bol, alebo to bude ešte horšie. Pre nás fitnessákov je podstatné vedieť to, že ako čo najviac skresať tuk, pričom chcem zachovať čo najväčšie množstvo svalovej hmoty. V jednej štúdii porovnávali chudnutie rýchlejším a pomalším tempom. Rýchlejšia skupina chudla 1% svojej váhy týždenne a tá pomalšia skupina chudla 0,7% svojej váhy týždenne. Tej rýchlejšej skupine trvalo 5,3 týždňa, kým zhodili 4,2 kg. A takú istú hmotnosť zhodila tá pomalšia skupina za 8,5 týždňa. Je tam približne 3-týždňový rozdiel v tempe toho chudnutia. Lenže výsledky tejto štúdie ukazujú to, že tá skupina, ktorá chudla pomalšie, si zachovala oveľa väčšie množstvo svalovej hmoty, ako tá skupina, ktorá sa vydala tou rýchlejšou cestou. Čiže aj keď deficit mali obidve skupiny rovnaké a zhodili obidve skupiny 4,2 kg, tak ten pomer tuk a svaly v tej rýchlejšej skupine bol horší ako pomer tuk a svaly, ktoré stratila tá skupina, čo chudla pomalším tempom. Čiže z tohto by sa dalo usúdiť a je to dobrý náznak toho, že pomalšie tempo chudnutia lepšie zachová svalovú hmotu, tým pádom väčšina tej hmotnosti, ktorá ubudne, by mala byť z tuku. Je však skupina ľudí, ktorým by som práve že odporučil to rýchlejšie tempo chudnutia, minimálne z počiatku, a to je skupina tých, ktorí sú obézni alebo morbidne obézni ľudia. Takýmto ľuďom by malo byť jedno, či oni teraz si zachovajú 2 kg svalov alebo 3 kg svalov, alebo či oni prídu, pre nich by mala byť priorita zhodiť čo najrychlejšie ten tuk, alebo aspoň tú časť tej váhy, ktorá ich dáva do toho najväčšieho rizika. Čiže ten človek, keď už má problémy s dýchaním, rôzne kardiovaskulárne ochorenia a rizika s týmto spojené, tak on by sa mal primárne zamerať na to, že chce čo najrychlejšie zhodiť minimálne, dajme tomu 20 kg váhy, toho dostane z tých najhorších problémov a potom postupne už môže rozmýšľať nad tým, že zacvičí silový tréning, možno ten deficit jemne zníži, aby aj tú svalovú hmotu nejak ochraňoval a budoval. Ale na začiatku, keď on je v najväčšom zdravotnom riziku, by som sa ja úplne vyprdol na to, či teraz mi z rúk opadnú svaly alebo budem mať plochý hrudník.
priorita by mala byť to zdravie, čiže tie kila zhodiť z toho štádia čo najrychlejšie. Opačná strana mince je teraz to pomalšie chudnutie. Pomalšie chudnutie odporúčam každému, kto už drží nejaké množstvo svalovej hmoty, není obézny, extrémne obézny a môže si dovoliť natiahnuť tú dobu chudnutia na dlhší čas. Nemáš sa kam ponáhľať. Je to oveľa lepší postup, jak vhupnúť do strašne hlbokého deficitu. Takýto menší deficit ti pomôže práve že zachovať čo najväčšie množstvo svalovej hmoty tým, že nebude tam drastický pokles príjmu potravy, nebude tam drastický pokles tréningového výkonu a celkovo to, že ty budeš jesť malinko, bude mať za následok aj to, že stále budeš musieť rozmýšľať nad tým jedlom, budeš sa dostávať zbytočne do stresu. A kombinácia stres, malý príjem potravy, degres sily a všetkého, čo sa týka tréningu, tak to je proste jednosmerná cesta k tomu, jak dojsť o väčšinu tej svalovej hmoty. Čiže keď chceš zachovať čo najväčšie množstvo svalovej hmoty, treba ten deficit natiahnuť radšej na dlhšiu dobu a spraviť ho miernejší, ako spraviť ho strašne hlboký a za čo najkračšiu dobu. Napríklad tú moju premenu, čo som dával na Instagram, začínal som deficit riešiť niekedy na začiatku decembra a tá fotka je fotená ku koncu marca. To sú takmer 4 mesiace a zhodil som 6 kg. Niekto by chcel tých 6 kg zhodiť za prvý mesiac a mať to vybavené, ale tým, že som sa nejako neponáhľal, nemal som termín stanovený, že proste v tomto dátume musím byť vysekaný a hotovo, tak radšej to budem robiť takto pomalinky, budem sa sústrediť na to, že aj tie tréningy doma, aj keď sú není optimálne, tak aspoň, že mi ten výkon tam neklesá a robím maximum preto, aby som zachoval aspoň nejakú tú svalovú hmotu. Mohol by som aj ja kľudne zhodiť 6 kg za mesiac, ale nechcem, proste zbytočne, keď buduješ dlho nejaké svaly, tak potom je hlúposť spraviť takúto chybu, že dáš si hlboký deficit a to, čo si rok a pol budoval, tak za 2 mesiace strátiš a musíš budovať nejako od znova. Čiže ty sám teraz, keď na seba pozrieš, objektívne sa zhodnotíš, koľko držíš na sebe tuku, koľko držíš na sebe svalov, tak ty sám by si mal vedieť zhodnotiť to, či je lepšie pre teba ísť tou rýchlejšou cestou alebo tou pomalšou cestou. Pre 80% ľudí, čo nás sledujú, si myslím, že tá pomalšia cesta je lepšia. A tí ostatní, ktorí sú fakt tým percentom tuku vyššie a už môžu mať nejaké rizika zdravotné práve spojené s tým, že sú obeznejší, tak tam by som sa vykašľal teraz na to, že chcem zachovať svalovú hmotu, ale čo najrychlejšie by som sa zbavil tých nebezpečných kilogramov. Ako náhle dostaneš tú hmotnosť na zdravú úroveň, čiže už to nebude extrémna obezita ani obezita, ale ako náhle tú váhu dostaneš už pod kontrolu, tak vtedy by som rozmýšľal nad tým, že už možno by som si to predĺžil na nejaký istý čas. Ja viem, že väčšina ľudí chce mať to chudnutie hneď za sebou, viem, že väčšina ľudí to ani nebere tak vážne a nemajú nejaké odhodlanie to zapasovať do svojho životného štýlu a berú to len nejaký doplnok ich života, to cvičenie. Lenže to je to, že jak som spomínal na začiatku, že ty keď máš problém s tým nadstaviť si tú stravu, že aby ti dlhodobo vyhovovala, tak je veľká šanca, že aj keď schudneš rýchlo, aj či schudneš pomaly, tak keď to proste nezapracuješ do toho svojho životného štýlu, tak za pol roka, za rok sa vrátiš tam, kde si bol, keď sa na to úplne vyprdneš. Takto zachováš čo najväčšie množstvo svalovej hmoty v deficite a toľko vlastne na tému rýchle versus pomalé chudnutie. Čiže pokiaľ sa ti takéto informatívne video páčilo, nezabudni dať like, odoberaj náš kanál, aby ti neunikli ďalšie nové videá a vidíme sa čoskoro v ďalšom.